Vitajte pri počúvaní audioknihy autora Michala Škombára s názvom Ida a jej neznáma cesta. Číta Tereza Kmotorková. Strih a postprodukcia Peter Magurský. Vyrobilo PM Voice Studio v roku 2023. Venujem všetkým, ktorí stále veria v silu rozprávok. Kapitola 1. Ida Kráľovič prešľapovala na mieste a vzhliadala do výšky na labyrint vytvorený zo živého plotu, ktorý ukrýval mnoho chodbičiek. Počula a neskôr aj videla, ako škriekajú žlté vtáky, ktoré ponadeň neprestajne lietali. Vyzeral hrôzostrašne a už len sama predstava, že doň niekedy vstúpi, ju desila. Cítila z neho prúdiť chladný vietor a ten ju donútil urobiť krok vzad. Zničene sklopila malú, čiernovlasú hlávku medzi sklesnuté plecia. Vlasy rozviaté vetrom jej viali ako biela vlajka na znak kapitulácie. Opäť prehrala. Znova nedokázala zmeniť svoj život a vrátila sa späť do hostinca, kde bola slúžkou. Sirota, ktorú si nikto nevážil, nenávidela to tam. Najradšej by to podpálila, lenže to nemohla spraviť. Bola nútená trpieť túto potupu, lebo nebolo úniku. Labyrint bol všade navôkol, kam sa len pozrela. Ako veľký obor, ktorý ťa neustále sleduje. Nikto zo zákazníkov jej neprezradil cestu z labyrintu. Tvárili sa, že ju nevidia a po niektorí ju od seba odháňali, ako by ich svojou prítomnosťou otravovala. Napriek tomu nestrácala nádej, že sa jej podarí odtiaľ dostať preč. Vo svojom živote milovala len dve veci. Svoju malú izbičku bez okna a 4 knihy, ktoré čítala neustále dookola. Ich obsah poznala naspamäť. Vietor, ktorý ju tak surovo odohnal, sa jej bez najmenšieho ostychu za chrbtom vysmieval. Bol to hnusný a zákerný podliak. Dupla nohou ako nejaký chlapčisko a opovržlivo ho nechala za sebou. Sirota Ida Kráľovič sa predsa nikdy nevzdáva. Zajtra sa vráti a pokúsi sa o to znova.